Máte vlastné podnikanie? Máte svoj vlastný web a Facebookovú fanúšikovskú stránku? Ak ste na tieto otázky odpovedali áno, tak je to super začiatok. Moje meno je Patrik Popelič a venujem sa online marketingu. Pomáham začínajúcim podnikateľom zlepšiť ich predaje a zvýšiť návštevnosť ich webov. A využívam na to Facebook, blog, e-mail a ďalšie veci. Dnes si povieme o tom, ako získavať fanúšikov na Facebooku a ako zvýšiť vlastne dosah príspevkov na Facebooku. Takže ak máte svoju Facebookovú fanúšikovskú stránku a ešte ste ju nezačali využívať na podporu svojho podnikania, tak by ste to mali veľmi rýchlo zvážiť. Pretože Facebook je najrozšírenejšia sociálna sieť na Slovensku. Využívajú množstvo ľudí a teda je dosť pravdepodobné, že ak podnikáte na Slovensku, tak využívajú ju aj vaši zákazníci, teda potenciálni zákazníci. A na Facebooku komunikujete pomocou postov. Viete teda pridávať textové odkazy, obrázky, rôzne odkazy na články alebo na rôzne weby a ďalej videá. Facebook ale neukazuje vaše príspevky všetkým vašim fanúšikom. Ukazuje ho len určitému percentu. Možno 10%, možno menej. Ide o to, že vy toto číslo viete ovplyvniť. A čo myslíte, čo má najväčší vplyv na to, aby váš post videlo najviac ľudí? Neviete? Sú to práve zdieľania. Zdieľanie vašich príspevkov môže zvýšiť dosah vášho príspevku až niekoľkonásobne. Ak máte povedzme 1000 fanúšikov stránky a niekoľko ľudí ho bude zdieľať, tak váš post uvidí nielenže 1000 fanúšikov vašej stránky, ale môže ho vidieť ďaleko väčšie množstvo ľudí na Facebooku. To znamená, musíte sa snažiť o to, aby vaše príspevky boli zaujímavé a aby vaše príspevky ľudia chceli zdieľať. Pretože ak sa budú zdieľať, budú sa voľne šíriť zadarmo. A to je predsa skvelé. Ukážem vám malú ukážku toho, ako sa mne na mojej fanúšikovskej stránke, ktorá mala v tom čase nejakých 400 fanúšikov, podarilo vďaka jednému príspevku zvýšiť dosah na 14 000. 14 000 je celkom slušné číslo, avšak dá sa dosiahnuť o mnoho viacej. Ak chcete vedieť, ako zvyšovať dosahy vašich príspevkov, tak sa prihláste na odber mojich videí a sledujte toto video ďalej. Takže toto je článok o Viktorovi Vincejovi, ktorý je môj kamarát a naposledy, keď bol v Košiciach, tak sme sa stretli a spravili sme také krátke interview. A tento článok mal celkom úspech, pretože mal nejakých 343 lajkov, niekoľko zdieľaní na Google Plus a takisto aj na LinkedIn. Zdieľal som ho na svojej facebookovej fanúšikovskej stránke, kde tento článok mal dosah viac ako 14 000 ľudí. Mal cez 18 zdieľaní, pretože toto sú zdieľania len cez moju stránku, v skutočnosti tých zdieľaní bolo viacej. A samotne sa nám to prejavilo aj na návštevnosti nášho blogu, kde nám tento jediný článok priniesol takmer 2000 jedinečných návštevníkov, ktorí strávili priemerne viac ako 8 minút na našej stránke. Teraz si povieme nejaké tipy, ako aj vaše príspevky môžu mať niekoľko alebo viacej zdieľaní. Ako som už spomenul, najviac pomohli tomuto postu zdieľania. Samozrejme, ľudia ho aj lajkovali, písali komentáre, ale najväčší vplyv mali zdieľania. Pretože ak raz niekto zdieľa ten článok, môže sa stať, že ďalší človek bude zdieľať už ten zdieľaný článok. A tým pádom sa šíri virálne medzi ľudí. A to je najlepší spôsob šírenia. Čiže prvá možnosť, ako zaujať a vlastne vyvolať u ľudí to, aby zdieľali tie články,
je písať dlhé a zaujímavé články. Visibility uviedla vlastný graf, kde mali taký výskum a všimli si, že najviac zdieľaní mali ich dlhé príspevky. Čím boli príspevky dlhšie a zaujímavejšie, tým viac ľudí ich zdieľalo. Čiže nebojte sa písať dlhé články. Ak budú zaujímavé, ľudia ich budú zdieľať. Druhou takou možnosťou, ako si vyžiadať vlastne zdieľanie, alebo ako dosiahnuť to, aby ľudia zdieľali ten článok, je, že o to požiadate tých ľudí. Vyslovene do článku na konci napíšete, ak sa vám tento článok páčil, zdieľajte ho aj ďalším, aj ostatným kamarátom alebo priateľom na Facebooku, prípadne ho zdieľajte na iných sociálnych sieťach ako LinkedIn, Google+, Twitter a tak ďalej. Čiže nebojte sa o to požiadať ľudí, ak bude článok zaujímavý, ľudia ho radi budú zdieľať. Ďalšou možnosťou, ako dosiahnuť zdieľanie vašich článkov, je pridať tlačidlá, tzv. Call to action prvky na zdieľanie do toho článku. Pretože vy musíte tým čitateľom umožniť, zjednodušiť im to zdieľanie. Namiesto toho, aby kopírovali celú linku a vkladali ju na Facebook, jednoducho po prečítaní nájdu tlačidlo zdieľať na Facebooku, zdieľať na Twitteri, kliknú a hotovo. Je to o mnoho jednoduchšie. Tým pádom docielite to, že viacej zdieľaní bude mať váš článok. A ešte jedna takáto možnosť, ako zvýšiť šírenie vášho príspevku, je, že ho budete šíriť sami. Budete ho šíriť v rôznych facebookových skupinách, budete ho šíriť na rôznych sociálnych sieťach, požiadate priateľov, aby ho taktiež zdieľali a trošku mu pomôžete vlastne ten rozbeh. Rozbehnúť sa na začiatku. Aby sa začal šíriť, musíte vy vyvolať najprv tú akciu. Takže to sú takéto rady ku zdieľaniu a dosahovaniu väčších dosahov vašich príspevkov na Facebooku. Ak sa vám toto video páčilo, dúfam, že áno, tak ho podporte lajkom a taktiež ho môžete zdieľať. Budem mať rád. Vidíme sa pri ďalšom videu, sledujte ma ďalej.